Na rade sú krátke správy. Vítajte pri obrazovkách. Dnes vo vláde Srbska bola podpísaná dohoda o udelení investičných prostriedkov v hodnote 12,5 milióna eur na projekt Transbalkánskeho koridoru. Ide o výstavbu nového dvojnásobného 400-kilovatového diaľkovodu Obrenovac-Bajina-Bašta. Dohodu podpísali ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová, ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová, riaditeľka elektrosiete Srbska Jelena Matejčová a riaditeľ kancelárie Nemeckej rozvojovej banky v Srbsku Rüdiger Hartmann. Ministerka Michajlovičová sa dnes stretla aj s riaditeľom Inštitútu pre baníctvo a hutníctvo v Bore s Milem Bugarinom, s ktorým hovorila o plánoch na rozvoj baníctva v Srbsku a o podpore vedecko-výskumných inštitúcií v tomto úseku. Do Srbska dnes ráno prišlo ďalších 50 000 dávok ruskej očkovacej látky Sputnik V, ktoré boli hneď doručené do inštitútu Torlak. Podľa slov ministra pre inovácie Nenada Popoviča, naša krajina môže byť veľmi spokojná, pretože dávky vakcín z Ruska sa realizujú podľa dohodnutej dynamiky. Popovič spresnil, že srbská vláda sa s Ruskom dohodla na zadovážení 2 miliónov očkovacej látky a očakáva sa, že do konca marca, respektíve do polovice apríla, bude dohodnuté množstvo do Srbska aj doručené. Podľa najnovších údajov v našej krajine je doteraz zaočkovaných 1 231 000 občanov, kým preočkovaných je viac ako 428 000. Podľa počtu zaočkovaných prvou dávkou vakcíny na 1 000 000 obyvateľov, Srbsko sa nachádza na druhom mieste v Európe, prvá je Veľká Británia. Pozrieme sa na najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných celkovo 12 054 ľudí, z nich 2956 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove počas víkendu počet novonakazených je 42, čo je nárast oproti dňom pred víkendom. Momentálne je v našej obci 175 aktívnych prípadov a údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Len pre ilustráciu, od začiatku epidémie v marci 2020 v našej obci bolo spolu doteraz nakazených 2219 občanov. Naďalej sa v Dome zdravia pokračuje s očkovaním a prihlásení záujemcovia o očkovanie, ktorí sa zaregistrovali cez e-úpravu, boli pozvaní na vakcináciu aj počas víkendových dní. Takzvaná banka potravín aj tentoraz preukázala solidárnosť a Červenému krížu Stará Pazova darovala 390 kg baklažánu. Tie boli počas dnešného dňa podelené všetkým užívateľom národnej kuchyne. Banka potravín bola založená s cieľom prispieť k zníženiu chudoby, hladu a plytvania s jedlom. Jej hlavnou myšlienkou je šíriť kultúru dávania, dobrovoľníctva a prezentovať solidárnosť voči spoluobčanom. Posledné finálové žrebovanie druhého kola odmeňovacej súťaže Vezmi účet a vyhraj 2020 bude v sobotu o 17.55 v priamom prenose na prvom programe Rádio Televízie Srbska. V hre je 5 automobilov značky Fiat 500L a jeden byt v Belehrade. V tejto chvíli sa v štúdiu nachádza takmer 11 miliónov obálok a všetky budú v sobotu súťažiť aj o ďalšie hodnotné ceny. Občania majú čas do piatku, do konca pracovnej doby pošty, aby vložili do poštových schránok svoje obálky s 10 rôznymi účtami z obchodov, každý v minimálnej hodnote 100 dinárov. Odosielanie obálok je úplne zdarma. Hra sa organizuje pod záštitou vlády Srbska a cieľom je bojovať proti sivej ekonomike. Na dnešný deň si pripomíname Európsky deň obetí zločinu, ktorý bol vyhlásený v roku 1990 v Štokholme. Účelom je podpora obetí trestných činov v celej Európe, zaplatenie spravodlivého odškodného obetiam a podpora práv obetí trestných činov v trestnom procese. Pripomíname si tiež Medzinárodný deň skautov, ktorý bol vyhlásený v roku 1926, kedy manželia Povelovci založili skauting a je to mládežnícke hnutie pestujúce vzťah k prírode a vychováva k praktickým zručnostiam. Kino v Starej Pazove premieta filmy aj dnes a zajtra. Tentoraz ide o tituly. O 17. hodine film pre deti Tom a Jerry a o 19. hodine film pre starších divákov Malé stvary. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom.
Členka streleckého klubu Jednota zo Starej Pazovy Alexandra Havranová získala prvé miesto na majstrovstvách republiky v Niši v kategórii streľba vzduchovkou. Vo svojich 17 rokoch patrí do kategórie mladších juniorov a zvíťazila v konkurencii seniorov. Za sebou nechala aj výnimočné strelkyne Andreu Arsovičovú a Saňu Vukašinovičovú, ktorým sa podarilo zabezpečiť si účasť na olympijských hrách v Tokiu 2021. V sobotu v predposlednom 17. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska sa odohral ženský volejbalový zápas medzi hráčkami Staropazovskej Jednoty a družstvom Srem zo Sriemskej Mitrovice, v ktorom Staropazovčanky zvíťazili zo skóre 3-2. Obe družstvá majú teraz rovnaký počet bodov na tabuľke a prebojovali sa do play-offa. V ďalšom zápase si Jednota zahrá s Červenou hviezdou v Belehrade a Srem na domácom teréne s hráčkami Tentu z Obrenovca. Za dodržiavania všetkých epidemiologických nariadení sa včera v Starej Pazove konali majstrovstvá Sriemu pre začiatočníkov, pokročilých a nádeje, a to v organizácii Karate zväzu Vojvodiny. Súťažiaci z karate klubu Mladosť z Novej Pazovy si osvojili spolu 24 medailí, z toho 11 zlatých, 9 strieborných a 4 bronzové v kategóriách boje aj katy a vybojovali si ich ako jednotlivci, tak aj skupiny. Basketbalisti Dunaja utrpeli porážku tentoraz v Lazarevci, kde sa stretli s hráčmi Kolubary LA 2003 a výsledok bol 77-59 v neprospech basketbalistov Dunaja. V rámci 24. kola basketbalovej ligy Srbska sa hráči Dunaja stretnú na svojom teréne so súpermi Zlatibora. Zápas sa bude hrať v piatok o 19. hodine. V útorok počasie podobné ako dnes, slnečné intervaly sa budú striedať s oblačnými, ale o pár stupienkov teplejšie. Meteorológovia hovoria o rozpetí od 6 do 16 stupňov. Slabý vietor po celý deň pocítime zo západu. Podľa vojvodinského kalendára mien dnes oslavuje meniny Veleslava, zajtra Lazár a Leonóra. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.